Tak majstri, čaute, ja vás pozdravujem z ďalšieho videjka a v tom dnešnom videjku by som chcel trošku oživiť tému ohľadom náradia, takže si pozrieme ďalšie, pozrieme sa na ďalšie vŕtacie kladivo. Je to vŕtacie kladivo od Makity, je to veľmi predávané kladivo, za rozumné a dostupné peniaze, veľmi kvalitné kladivo, takže poďme sa hneď na ňo pozrieť. Takže majstri, aspoň takto by som chcel predstaviť toto vŕtacie kladivko Makita 2470. Je to ináč veľmi podobné kladivo tomu Bosch, ktoré som vám ukazoval v predchádzajúcom videjku. Takže je to veľmi podobné kladivko a hneď si povieme aj nejaké parametre o ňom. Takže môžete vidieť, že pekný, solidný kufrík, dostatočne tuhý, dostatočne pevný. No a tu môžete vidieť samotné kladivko. Takže nejaké informácie o tom kladivku. Tak samotné kladivko má váhu necelé 3 kg. Myslím, že 2,9 to majú popísané na svojej stránke. Je veľmi príjemné do ruky, má pogumovanú rukoveď samozrejme. Veľmi sa mi páči na tom kladive, že pogumovaná je aj samotná časť prevodovky, čo vám tak trošku aj zaručuje, že tá vŕtačka bude vyzerať dlhšie ako nová, pretože ten plast sa tak rýchlo nepodiera, neponíši sa tak rýchlo, takže to sa mi veľmi páči. Samozrejme, takáto pekná pogumovaná rukoveď, ale bohužiaľ nastaviteľná iba v 4 stupňoch, čo samozrejme väčšine z vás nebude vadiť pri rôznych prácach, sú to takéto na tom zarezy, zarážky. Čiže si to nastavíte buď na tých 45 stupňov a tak ďalej. Samotné kladivko je veľmi kompaktné, dokážete ho ovládať aj s jednou rukou. No a čo sa týka nejakých technických parametrov, tak si to môžeme hneď ukázať. Čiže toto je štítok, dúfam, že to vidno celkom dobre. Makita HR2470. Výkon kladivka, teda príkon kladivka je 780 W. Maximálny úder, maximálna sila toho úderu tu síce písaná nie je, ale podľa podpisu na ich stránke to má 2,4 J, čo je úplne dostačujúce, to isté ako pri tom kladivku, pri tom druhom, pri tom Bosch. Je úplne dostačujúce a pri bežných prácach vŕtanie do porobetónu, vŕtanie do panelu. Čiže to kladivko s tým nemá absolútne žiaden problém. Môžeme si povedať aj nejaké parametre ohľadom upínania. Čiže klasické upínanie SDS+. Veľmi jednoduché a rýchle výmeny tých nadstavcov, vrtákov, koruniek a tak ďalej. Maximálny priemer vrtáku do betónu je 24 mm, do ocele 13 mm a do dreva myslím, že to má 32 mm. Čiže také štandardné vŕtacie kladivko pre domácich majstrov. Má to samozrejme pravý ľavý chod. To prepínanie nie je riešené elektronicky, to znamená, že sa celá tá časť s tými uhlíkmi pretáča. Takže máte zabezpečený rovnaký výkon ako do pravej strany, čiže pred alebo do ľavej strany, teda predný zadný smer. Spúšť je plynule regulovateľná, takže nejakých v situáciách sa to dá použiť aj ako skrutkovač, samozrejme aretácia tej spúšte. No a dostatočne dlhý kábel. Samozrejme, ak máte k tomu, existuje ešte aj model s prívlastkom T-čko, čiže 2470T. Tam si vlastne viete stiahnuť tú hlavu s SDS upínaním a nastupnete si na to vlastne hlavu s klasickým skľučovadlom na klasické kúžľové vŕtáky, ale pokiaľ máte takúto redukciu, tak nie je problém sa to do toho zacvaknúť, nasadiť si klasický vŕták, utiahnuť skľučovadlo. Takže nie je to s tým žiaden problém, to už záleží na vás, či vám to stojí za ten príplatok. Pri tom druhom modeli
Toto kladivko je naozaj veľmi dostupné, dá sa kúpiť na rôznych e-shopoch už od zhruba 120 eur, pred chvíľkou som to pozeral, naozaj sa dá kúpiť za 120 eur plus nejaká pošta. V kamenných predajniach stojí okolo 150 eur a myslím si, že v tejto cene to je asi jedno z najlepších kladiv, je to podľa mňa top kladivo. Má nepatrne slabšie parametre ako ten Bosch, ktorý som vám ukazoval v predchádzajúcom videjku a ktorý si môžete pozrieť cez toto ičko. Ale keď s ním človek pracuje, tak je to, ten rozdiel je zanedbateľný a naozaj sa to nedá v ruke rozoznať. Samotná prevodovka, ako som už niekoľkokrát spomínal aj v iných videjkách, má tri až 4 možnosti nastavenia, to znamená, že klasický príklep s vrtaním, vrtanie, sekanie a nastavenie upínacieho nastavca na sekanie, to znamená, že si to viete nastaviť, potom si to zaistíte a pracujete s tým kladivkom. To sekanie je naozaj len na také tie slabšie práce, ako som už spomínal, pretože predsa ten výkon nie je nejaký závratný, ale keď potrebujete urobiť nejakú drážku, tak s tým nie je žiaden problém a toto kladivko vám skvele poslúži. Kladivo má samozrejme aj tú bezpečnostnú spojku, čiže pri zaseknutí vrtáku vám to začne prešmikovať, nezničí si to motor ani samotnú prevodovku. Balenie obsahuje samozrejme kufrík, vrtacie kladivo, hĺbkový doraz, takýto kovový doraz, nie je to plast, je to kovový doraz. Samozrejme nejaké príručky k tomu sú, čiže nejaký návod tam je a to je v podstate všetko, čo dostanete pri kúpe tohto kladivka. Skľučovadlo, rôzne vrtáky a nastavce, to už samozrejme dokúpite podľa potreby. No a čo by to bola za ukážka, ak by som vám neukázal aj nejakú prácu s týmto kladivkom, takže ja beriem kladivko, idem na stavbu a urobíme si zopár skúšobných vrtov, takže poďme sa na to pozrieť. Takže jednoduchá ukážka s osmičkou vrtákom do, ani nie betónu, ale do skaly. Je to mnoho tvrdšie ako betón. Takže si dáme príklad s vrtaním. Takže Makita 2470, jedna z najlepších malých vrtacích kladivok.